48. kolo hokejovej Typos Extraligy a súboj tímov, ktoré majú na konte 32 víťazstiev. Ešte pred ním je tu slovenská hymna. Ako som už spomenul, oba týmy majú po 32 víťazstiev. Nikto nemá v našej najvyššej súťaži aktuálne viac. Daniel Kon starší a Tomáš Ronský v pozícii hlavných rozhodcov tohto stretnutia na čiarach Šimon Sinek a Tomáš Gegáň. Peter Mikula, kouč Popradu, urobil zo pár zmien v zostave. Naposledy, keď sa tieto dva týmy stretli na Popradskom zimnom štadióne, tak sa zrodilo vysoké popradské víťazstvo 9-2 a bola to vôbec najvyššia zvolenská prehra za ostatné 3 roky v našej najvyššej súťaži. Peter Uremus určite nebude chcieť zažiť to, čo sa stalo jeho týmu vo Zvolene 5. februára, keď Popradčania vyhrali na zvolenskom štadióne 3-2 a Zvolen vtedy prepustil prvé miesto Popradu v ligovej tabulke. To isté sa môže stať po dnešnom zápase. Popradčania zvíťazia za 3 body. Ak vyhrajú Zvolenčania, tak sa výrazne priblížia k tomu, aby sa stali víťazom základnej časti. Lenže teraz musia dávať pozor na Svitanu, ktorý okamžite po 12 sekundách preveril brankára Robina Ráma. Štvrtý vzájomný zápas tejto sezóne medzi Popradom a Zvolenom a štvrtýkrát proti sebe chytajú Vošvrda a Rám. V spomínanej prehre Zvolena 2-9, Rám nedochytal, vtedy tretiu tretinu už chytal Trenčan, ten mu dnes krie chrbát. Na striedačke ďalšia prihrávka od Svitanu na Marcela Haščáka, ktorý nastreľuje puk, najlepší ligový strelec, aj najproduktívnejší hráč. Opäť robí vetri v súperovej obrane, prvá popradská formácia sa nasťahovala do súperovej tretiny. No a bude sa vylučovať. Dobrý nástup popradského týmu, prvá zvolenská formácia bola vo vlastnej tretine v problémoch a Radovan Bondra už sedí na trestnej lavici, najproduktívnejší zvolenský hráč. Áno, tak Popradčania nenechali nič na náhodu, sú domáce mužstvo, tak chceli byť hneď v tom prvom striedaní ten, ktorý bude diktovať tempo a naozaj sa im to podarilo, zavreli svojho supera a ťažia z toho, budú hrať prvú presilovú hru v dnešnom zápase. Popradčania sa dostali k puku. Číslom 53 Mešinter, ktorý hrá iba 6. zápas za Poprad po tom, čo ho počas sezóny Popradčania angažovali niekoľko týždňov pre zranenie, pauzoval, teraz je však už k dispozícii a Poprad môže roztočiť svoju presilovkovú rozohrávku. Tabi medzi kruhmi snaží sa dostať prihrávku, napokon Dalhuizen vystrelil a Rám vyrazil nad seba, puk sa nepríjemne odrazil do brankoviska, ale Robin Rám puk za svoj chrbát nepúšťa. Dobrý nástup Popradu aj v tejto presilovej hre. Niekoľko streleckých pozícií. Tak možno už aj tým zaradením Dalhuizena späť do zostavy. Tréner Mikula naznačil, predsa len Dalhuizen je viacej ofenzívnejší bek ako Ulrich. Takže možno aj týmto môžeme čítať to, že naozaj tréner Mikula bude chcieť hrať dnes ofenzívny štýl hokeja. A aj keď je to play-off zápas, ide o veľa, ide o prvú pozíciu, čo je pred play-off veľmi dôležité. Ale Poprad to chce získať ofenzívnym hokejom. Štyria zahraniční hráči na tejto presilovke v drese Popradu. Fintavi, Holandian Dalhuizen. Potom je tu Saigo na modrej čiare, na opačnej strane Mešinter a spolu s nimi aj Handlovský. Teraz sa snaží vystreliť, preberil Ráma.
strelou spomedzi kruhov, ale Rám bol pripravený, jeho lapačka zastavila pokus popradského útočníka. Po 49 sekundách presilovky na rad prichádza elitná popradská formácia s Marcelom Haščákom, Davidom Skokanom, Svitanom aj Livingstonom. Na modrej čiare Drgoň. Spoločne s Marcelom Haščákom. Skokan bude prvý pri puku, vráni ho Betker. Skokan prihral Svitanovi. On sa ukazuje na modrej čiare, dostáva puk od Svitanu, Drgoň naspäť Svitanovi. Svitanová kombinácia z Livingstonova strela po asistencii Skokana. Pekná súhra Popračanov. Haščák našiel voľného Svitanu, ktorý je vo svojej pozícii. Trošku sa pohral s Meriškom a našiel si priestor na strelu, ale Svitana nenameril presne. Popračania sa vytlačili z pásma, ešte majú k dispozícii viac ako pol minúty presilovky. Patrik Svitana, dobrá prihrávka na Haščáka, od Skokana, napokon tesne neprešla, ešte Marcel Haščák už je vo svojej pozícii, trafil však iba dvojicu popradských, respektíve zvolenských hráčov. Poprad 20% presilovkami v tejto sezóne a Svitana to percento vylepšuje po asistencii Skokana. V tretej minúte otvára skóre 17 sekúnd pred koncom trestu Radovana Bondru. Popračania tak, ako do zápasu vstúpili, tak aj pokračovali v samotnej presilovej hre a presadzujú sa práve elitné komando Petra Mikulu. 1-0 pre domáci. A Poprad ťaží naozaj z veľmi dobrého vstupu do zápasu a dá sa povedať, že všetky tri jeho veľké šance prišli z tejto pravej strany, či už z tohto miesta strelal práve predtým Dalhuisen po tej náražačke Livingstone a do tretie to tam padlo Patrikovi Svitanovi z podobnej pozície. Strieľal križnú strelu pod ramovú vyrážačku a do tretice ho prestrelil. Jubilejný 20. gól Patrika Svitanu v aktuálnej sezóne, druhý najlepší popradský strelec. Otvoril skóre v presilovej hre. A zvolen ešte nebol na súperovej polovici. Až teraz sa tam dostáva Višňovský. Si musí dávať pozor proti McPersonovi a McPherson sa dostal v dobrej prihrávke. A pokus od Ivana, ktorý tesne minul bránu Tomáša vo štvrdu. Ten v piatok proti Košiciam po gole Martina Rebaja zápas nedochytal. Na druhej strane Bialončík, ktorý dostáva priestor v druhej popradskej formácii. Pekná kľúčka. McPherson. Ďalšia chyba tohto skúseného útočníka v priebehu jedného striedania. Dvakrát skomplikoval pozíciu svojmu týmu. Ani teraz nevyhodil McPherson do strednej tretiny. Mešinterová prihrávka, Poprad stále drží puk, Kramár dnes v pozícii 7. popradského obrancu. Domáci striedajú, zvolenčania sa môžu trošku upokojiť. McPherson. Striedajú aj hostia. Na lede formácia Zuzina, Viedenského a Stupku. Písaná ako tretia Livingston po ďalšej zvolenskej strate. A Rám zasiahol. Je v plnej permanencii od úvodných sekúnd. Zuzin. Hraškov pokus blokovaný. Ostrel sa to Brejčák, Viedenského kľúčka. Ešte Stupka. Ale bol proti dvom popradským hráčom. Brejčák nachádza na opačnej strane voľného spoluhráča Kramára. Ten opäť nastreluje a korčuluje na striedačku. Tu je osamotený Livingstone proti štyrom zvolenčanom. Už do pásma vykorčuľovali aj jeho spoluhráči, ale zvolenčania boli pri puku skôr. Dostali ho do strednej tretiny. Ale robia príliš veľa chýb v úvode zápasu. Zuzin pod tlakom. Popradu sa darí hrať agresívne. Dávajú veľmi málo priestoru a času na rozohrávku s volenským hráčom a tým pádom im veľmi rýchlo odoberajú puky a hrajú o mnoho dlhšie v útočnom pásme. Zuzin opäť zo stratou puku a tam naslepo smerovala prihrávka či už na Zagrapana alebo Sajga od mladučkého Mešára. Zakázané uvoľnenie, zvolenčania nemôžu dostriedať, Mikuš sa musí vrátiť na ľad. 5. minúta a pokračuje. Veľká ofenzívna aktivita domáceho tímu. Ešte raz sa pozrime aj spoza brány na to, ako Skoka našiel Svitanu a ten trafil vzdialenejšie žrtke, prekonal Robina Rama. V tretej minúte Poprad využil presilovú hru pri vylúčení Bondru.
Áno, už tá predchádzajúca šanca od Livingstona smerovala takisto na tú vzdialenejšiu tyč. Tu ešte pokryl brankár rám betónom, ale táto od Cvitanu už bola trošku vyššie nad betón. Ideálne nad betón podbieračku a tým pádom skončila sieti. Vyhraté popradské buly. Tentoraz Skokanová prihrávka bola zrazená až k Vošvrdovi, ktorý výborne rozohral na Haščáka. Vysoký puk, Haščák ho sklepol na Skokana, obrovská šanca. Aj z toho ďalší gól. Tak Zvolenčania sú zreli na úterak na začiatku 6. minúty. Potom ako Vošvrd asi pripíše druhú asistenciu pri zásahu Skokana, pretože našiel v strednom pásme Haščáka a tam sa úplne otvoril priestor pre Skokana, až nepochopiteľne dvaja hráči Zvolena sa absolútne nedohodli. Skokan mal obrovskú medzeru medzi dvomi obrancami a z výhodnej pozície trafil popri vyrážačke brankára Robina Ráma. Poprad vedie 2-0. Áno, a všetká tá akcia začala od brankára Vošvrdu, ktorého rozumne nechali jeho spoluhráči rozohrať. Vedia, že Vošvrda dokáže rozohrávať na veľkú vzdialenosť, takže dvaja beci sa stiahli až na modrú čiaru. Nechali to na Vošvrdovi, ten nakoniec to riešil stredom na Marcela Haščáka, ktorý pekne ideálne posunul tento puk Skokanovi a naozaj zvolenská obrana nechala príliš veľa priestoru a tým pádom išiel sám. A keď naši kolegovia v štúdiu rozoberali súboj dvoch elitných formácií slovenských, no tak zatiaľ je to 2-0 pre tú elitnú Popradsku, pretože presadil sa aj Skokan. Videli sme aj jeho úspešnú sezónu z pohľadu produktivity. Pre Skokana už 16. gól v tejto sezóne, navyše pripísal si asistenciu pri prvom góle. Takže aktuálne jeho bilancia v 48. zápase si David Skokan pripísal 48. bod v tejto sezóne. Len potrebuje nájsť nejakú odpoveď. Možno sa to podarí pri tomto útoku, keď Hatala páli. Ale ďalší zrazený pokus a Mešinter môže poslať spoluhráča do breku. Handlovský postupuje s Bialončíkom, traja proti dvom. Handlovského prihrávka, ďalšia golová pozícia. Prečíslenie troch proti dvom zastavil Robin Rám. Tak a opäť sme mali možnosť vidieť tie skvelé nohy popradských hráčov. Ako náhle videli, že zblokovali strelu, už tam bol tretí hráč, ktorý podporil útok a tým pádom išli do prečíslenia a opäť obrovská šanca na strane Popradu. Ešte raz sa pozrime, ako Tomáš Vošvrda výborne rozohral. Haščák si puk sklepol rukavicou, prihral Skokanovi a Zvolenčania stáli na nohách, vôbec neboli v pohybe, nemali ako zareagovať na Skokana a ten otvoril skôr. Inak pred chvíľočkou ste mali možnosť vidieť záber aj z rozhodcovskej kamery, ktorú má Daniel Kon starší na svojej prilbe. Divákov upozorňujeme, že aktuálne ich skúšame. Zatiaľ je to zariadenie v skúšobnej prevádzke a je akousi súčasťou väčšieho balíka vylepšení našich priamých prenosov, ktoré chystáme na blížiace sa play-off. Dokonca základnej časti ešte posledný týždeň. Tri kola. Zvolenčania si dnes môžu výrazne priblížiť víťazstvo v základnej časti, ale úvod zápasu v Poprade im totálne nevychádza. Ďalšia chybná rozohrávka. MacPherson. Veľká šanca pre Puliša, ktorý zažil bodovo najvydarenejší zápas za ostatných niekoľko sezón. V piatok proti Michalovciam si Puliš spoločne s MacPhersonom pripísali po dva góly a po dve asistencie. Dnes potrebujú takisto zabrať proti Popradu. Aj to je formácia, ktorá môže hrať play-off veľmi dôležitú rolu pre Zvolen, pretože nie je to len o tej Bondrovej s Kelemenom a Mikušom, ale aj o druhej Zvolenskej, ktorá v podstate rozhodla zápas proti Michalovciam. Mešar sa výborne zbavil Hraška a nastrelil puk na Ráma. Hadzovanie pred brankárom Zvolena, ktorý už inkasoval dvakrát, ale spoluhráči ho zatiaľ nechali v štichu v mnohých prípadoch. Áno, aj tu sme videli to ofenzívne myslenie popradských hráčov. Mladý Mešar urobil veľmi dobrú kľučku na modrej čiare, zbavil sa hráča a videl, že
že aj keď tam má priestor, ale tam nemal nikoho na výpomoc, tak to hodil jednoducho na brankára Rama, dokorčuloval a Poprad získava ofenzívne útočné buly. Rašková rozohrávka. Poprad opäť vysokým napadaním, ale teraz je tu šanca pre Stupku. Ešte Zvolenčanie držia púka. Takmer si vykoledovali súperov faul. Zuzin, Hraško, ale Mešár prestrčil puk a Páločko sa mohol dostať do breaku. Stupka sa dobre vrátil, Zuzin. Stupka bol v offside a rovnako ako ona jeho spoluhráči z útoku Viedenský a Zuzin už korčulujú na striedačku. Na lade prvá zvolenská formácia s Kelemenom, Mikúšom a Bondrom. A zakázané uvoľnenie, teraz sa Zvolenčania môžu vrátiť pred Vošvrdu. Ak sa pozeráme na Marcela Haščáka, tak zaujímavosťou je, že Marcel dokázal skorovať vo všetkých tých predkladajúcich troch zápasoch, ktoré hrali proti Zvolenu. Dokázal sa v každom jednom z nich presadiť, dokonca v jednom skoroval až dva góly, takže bude zaujímavé sledovať, či si túto bilanciu udrží. Zatiaľ skorovali jeho spoluhráči z útoku. Svitana, respektíve Skokan. Poprad vedie rýchlo 2-0, ale teraz sa musí brániť. Vetker na modrej nedostal prihrávku. Vidiecová rozohrávka. Skokan, ale príliš dlho vyšla táto backendová prihrávka a Skokan už bol v pásme. To si to Peter Oromus určite nepredstavoval. V terajších troch zájemných zápasoch dve víťazstva Popradu. Zvolen vyhral krátko pred Vianocami 3-2 nad Popradom, keď dvakrát skoroval v presilovke Stupka. Šinter na Bialončíka, Handlovský. Stále pri chuti. Galuzenová krátka backendová prihrávka. Hľadajúca Mešintera. Hral sa nepískal. Hrá sa ďalej, aj keď Volenčania neboli spokojní. Že sa pokračovalo ďalej, Livingstonová strela. McPherson sa teraz vyčítavo pozerá na Daniela Konca. McPherson. Melanchon nebol mimo hry. Nutinen, McPherson a Tavi, pretože Melanchon sa vracal na modrú čiaru. Tavi si ho obhodil, fínsky útočník a traja Popradčania proti dvom zvolenským. Tam je úplne voľný Livingston, ktorý však nedostal prihrávku od Preissingera. Saigov a Nutinen môže ísť dopredu. Už si pýtal Zuzin, ale od Nutinena ho dostal až teraz. Navyše Zuzin nemá vôbec rýchlosť. Strela, ktorú zachytil Tomáš Vošvrda, v úvode zápasu bol takmer bez práce. Vošvrda 25 striel košických hráčov v piatok inkasoval 5 gólov, čo je úspešnosť iba na úrovni 80%. Poriadne rozčertený vtedy korčuloval po piatom inkasovanom gole na striedačku, ale zdá sa, že Popradčania sa na tento zápas pripravili veľmi dobre. Áno, tak Tomáš tam bol trošku frustrovaný, lebo vo viacerých momentoch, pri viacerých góloch mu tam popradská obrana nepomohla, takže po tom piatom už odišiel frustračne na striedačku a potom keď si aj spätne pozeral na kocke tie góly, tak len krútil hlavu, naozaj popradská obrana v piatok nefungovala. Totálne voľný priestor pre Mešára, ktorý však bol odstavený. Teraz si mladučkého
útočníka vychutnal Hraško, čistým spôsobom ho zastavil, ale Mešar ukázal, že dokáže sa uvoľniť. Na druhej strane to, ako, aký veľký priestor mal v strednom pásme, je len ukážkou toho, že Zvolenčania sa zatiaľ do zápasu úplne nedostali. Tak niekedy môže pomôcť aj takýto práve dobrý hit, aký nám predviedol Hraško, naozaj veľmi dobre prečítal Mešarovú kľúčku a veľmi čistým spôsobom sa mu postavil do cesty. Hašťák sa dostal s puchom k mantinelu a tak ho iba nastrelil za zvolenskú bránku, kde sa ho zmocnili zvolenskí hokejisti. Kelemen môže pokračovať na pomoc tam a Viedenského. Stále Kelemen. Metker ukázal rozohrať Meliškovi, ten sa v piatok proti Michalovciam dočkal prvého gólu v aktuálnej sezóne. Bondra, Betker po dlhšom čase, takéto obliehanie popradskej bránky, Svitana výborne vysúva Haščáka a teraz sa rýchlo musí Meliško vracať späť, ale vytlačil Haščáka mimo pozície na zakončenie, ani na backhand to nemal. Najlepší ligový kanonier a Viedenský môže pokračovať. Bondra, ale spoločne s Bondrom odkorčuľoval na striedačku. Máme tu formáciu Mechpersona s Nutinenom a Pulišom. Person sa zbavil Bialončíka, Puliš popri mantineli naspäť na Mechpersona, ale tam je prvý Brejčák. Mechperson sa ešte snaží dostať puku, popračania sa ho zmocnili, Brejčák. Ivan. Hrať musí Rám, ale nerozumel si s Nutinenom, ten bol otočený chrbtom z volenskému brankárovi, Drgoň nastreluje na opačnú stranu. Je už nakorčuloval Handlovský, ten sa otočil okolo Melankona. Stále Handlovský a modrejšia nemal Sajga, ale vybral si spoluhráčov, ktorí stali za zvolenskou bránou. Čtvrtý zvolenský útok na ľade. S Marcinekom, Tybenským a Koleničom. Ale teraz opäť náznak prečíslenia. Bialončík a má tam Taviho. Šanca pre Taviho. Nespracoval puk v poslednej chvíli. Hrám na chvíľku stratil rovnováhu. Ale nespadol na zem, Dalhuizenov pokus. Obranca Popradu netrafil Rámovú bránu. Mancinek. Už je puk v strednom pásme. Reisinger. Livingston našiel Preisingera, obrovská príležitosť a Preisinger trafil Hraška. Áno, tak teraz mal Branka Rám veľké šťastie, že tá strela strafila Hraška, lebo naozaj ten stal úplne v jeho výhľade a Rám by nemal šancu reagovať na túto strelu, ktorá bola naozaj z blízkej vzdialenosti. Stupka nedostal presnú prihrávku. Teraz trošku viac priestoru pre obrancu Hraška, ktorý však potrebuje prestriedať. Stupka prišiel o hokejku. Zvolenčania. Opäť veľmi rýchlo prišli o puk, teraz napadajú s dvojicou hráčov. Je tam aj Bondra a takisto aj Mikuš. Rejčák. Zagrapanová, šikovná prihrávka Mešárovi, ale Mešár odstavený od puku. Postaral sa o to Bondra, ktorý navyše dohral mladého Mešára. Ten je mierne otrasený, ale nemá žiadne zdravotné problémy. Kelemen nabral rýchlosť, Kelemen a jeho prienik. Postupuje cez Drgoňa, Drgoň ho zastavil. A puku sa zmocnil Skokan. Melankonová strela. A ďalší náznak prečíslenia, Marcel Haščák môže streliť gól. A nepodarilo sa mu to, vychytal ho Robin Rám. Skvelý zákrok zvolenského brankára, lenže Zvolenčania ešte nemajú vyhraté, pretože sa z puku zmocnil ďalší popradský hráč, ktorý prihrával Skokanovi. Rám teraz vychytal Marcela Haščáka, ktorý, ako si Rasto pred chvíľkou spomínal, mohol skorovať aj v štvrtom vzájomnom zápase tejto sezóny. A keď v tom poslednom sa mu to podarilo do prázdnej bránky, tak gól sa počíta. Najprv vynikajúco zblokoval strelu David Skokan a okamžite videl, že tam je Marcel Haščák, ktorý tam číha za zvolenskou obranou a ideálne ho tam našiel. Hraško môže vystreliť.
Ale Popračania zblokovali viacero z volonských striel v tejto tretine. Aj teraz Svitana nepustil puk na Vošvrdu. Svitana s dostatkom priestoru, ale jeho spoluhráči z útoku už vystriedali a korčuje na vlastnú striedačku. Je Svitana obrovská rámová chyba a teraz zahodil Handlovský pozíciu, keď mal prázdnu bránku. A navyše výborne Stupka zakorčuloval, prešprintoval jedného z popradských hráčov a tým pádom sa Zvolenčania neprevinili zakázaným uvoľnením. Hra teda pokračuje v rýchlom tempe. Ale Handlovský teraz zrejme nemal puk úplne na ľade, trošku mu skákal, zakončoval síce z forehandovej strany, ale nevyšlo mu to. Šanca pre Betkera. Ale Lukáš tam mal celkom určite viacej času, možno ako si myslel. Chcel to samozrejme, videl prázdnu bránu, chcel to zakončiť čo najrychlejšie. Ja si myslím, že ale tam bol priestor ešte trošku si to potiahnuť vyššie od tej bránkovej čiary. Ale bolo to veľké zaváhanie brankára Rama, ktorý tam mal viacero možností na rozohrávku a ten puk mu skrzol z hokejky. Tybenský sa presadil cez Drgoňa. Pekná kľúčka Tybenského, narazil do Vošvrdu. Český brankár sa rýchlo postavil na nohy a kontroluje situáciu. Krejčák, tam by mohol byť Kolenič, ale takisto aj Tavy. Kramárovo nastrelenie, Livingston. Sám dvojak v poli, nemal kadiaľ. Vondra. Pavločko s vysokým napadaním. Opäť Vondra. Koľko chýb už urobili Zvolenčania v tejto tretine. Aj teraz Ivanova prihrávka, ktorá bola zastavená. Pavločko Mešar. Mikuš pod tlakom, traja hráči v modrom. Sú veľmi blízko hrámovej bránky, až teraz Vondra môže trošku upokojiť, aby jeho spoluhráči prestriedali necelé 3 minúty pred koncom prvej tretiny, ktorá je pomerne dynamická s viacerými šancami. Áno, naozaj má veľmi dobré tempo táto tretina. Obe týmy veľmi dobre korčili. Haščák po Skokanovej prihrávke. Opäť Skokan. Tu mu trošku ušiel Višňevský. Ľahké nastrelenie, ktoré Rám iba kontroloval. Opäť Višňevský. Nutinen. Tak musíme povedať, že zatiaľ sa táto formácia Nutinena, Mekpersona a Puliša príliš nepresadila až na jednu dobrú šancu Puliša, keď zakončoval spomedzi kruhov. Opäť záber z rozhodcovskej kamery. Náznak šarvátky. Alan Mekperson. Jeho druhý zápas tejto sezóne proti Popradu, pretože aj on mal zdravotné problémy. Tu ešte raz Haščáková šanca. Mieril nad lapačku Robina Ráma. A tu je chyba, ktorú urobil Rám. A šancu, ktorú mal Handlovský, odozminul Handlovský. Áno, tu nás sme mali možnosť vidieť, že Rámovi sa ukazovali obrancovia tak, ako majú. Každý išiel do svojho rohu. Takže mal možnosť si vybrať, do ktorej strany to rozohrá a ten puk mu sklzol. A trošku bol v pohybe dozadu. Áno, a tak ako som hovoril, Lukáš tam mal viacej priestoru, keďže tí beci boli naozaj v rohu z útočníkov, tam nikto nebol na výpomoc. Takže trošku také zaváhanie aj z Lukášovej strany, že si to nepotiahol trošku ďalej. Na trestnej lavici Marek Gudec na popradskej strane, ale Mekperson na zvolenskej, to znamená, že hrá sa 4 proti 4. Niečo vyše 2 minúty pred koncom prvej tretiny. Zuzin.
na lade spoločne s Viedenským. Zuzin hľadal Betkera. Andlovský. Tam bude Meriško. Dalhuizen proti Viedenskému. Poradil si prihrávkou na Saiga. A Saigo naviazal na seba aj Viedenského, aj Zuzina. Uvoľnil priestor Bialončíkovi. Popračenia striedajú, takže Bialončík bude musieť počkať na svojich spoluhráčov. Ale tí by mohli stihnúť prísť do pásma. Tavi sa pretlača pred ráma. V poslednej chvíli prišla pomoc Mikuša, ktorý zastavil fínskeho útočníka. Mondra stratil rýchlosť, aj puk. Tavi si pokryl pozíciu v strednom pásme. Zatiaľ je to bez šance pri hre 4 proti 4 na jednej či na druhej strane. Do konca prvej tretiny už iba necelá minúta. Teraz má Drgoň priestor na strelu, ale je trošku z uhla. Súboj Drgoňa s Bondrom pri Mantinelli, puk je stále v hre a v dohľade rozhodcov. A už aj v strednom pásme, kam korčuje Brejčák. Reisinger už je na striedačke a ešte je tu šanca pre Skokana s Haščákom. Nie, je tam teraz Skokan so Svitanom a Svitana sa uvoľnil cez kúbku. Nutinen spoločne s Pulišom na ľade, ale popračne sa stihli vrátiť v trojici. Svitana, posledných 15 sekúnd. No a jeden z popradských hráčov tam bol v offside, bude sa opäť vylučovať, takže trošku nervozity. A keď sme hovorili o tom, že zápas by už mohol mať nádych play-off, tak táto situácia to dokumentuje, pretože podobné šarvátky môžeme očakávať. Áno, celkom určite je cíti, že v tomto dueli ide oveľa. Zvolen sa chce vrátiť do zápasu, bolo tam viacero dobrých hitov aj z ich strany. Aj takýmto spôsobom sa snažia dostať späť do hry. A myslím si, že takýchto malých potičiek budeme vidieť v dnešnom zápase viacej. Tento zápas je vypätý a také situácie patria k tomu. Ešte sa hlavní rozhodcovia radia. Zatiaľ na trestnej lavici Skokan, Melankon, ale sadol si tam už aj Kramár. Kapitáni oboch tímov, Radovan Puliš. Na zvolenskej strane. Zatiaľ stali iba dvaja zvolenčania, sedia na trestnej lavici. Čo by mohlo znamenať presilovku hostujúceho tímu, prvú v zápase. Pohľad z rozhodcovskej kamery, ktorú máme zatiaľ v skúšobnej prevádzke, no a čakáme na definitívny ortiel. Hra sa presúva pred Washfordu. Takže bude z toho podľa všetkého zvolenská presilová hra. Takže David Skokan 2 plus 2 a 10 za zhodenie rukavíc a Kramár 10 za nešportové správanie. Zatiaľ čo na zvolenskej strane Melankon a vlastne dostal iba dvojku za hrubosť, to isté ako ďalší z popradských hráčov. Nie, tak to bol Skokan, ktorý dostal dvojku za hrubosť a navyše je tam ešte Hudec, ktorý si dostal 10 minútový trest, ten zrejme niečo povedal rozhodcovi. Čo je podstatné, tak Zvolen bude hrať teda presilovú hru. Ale nie, vidíme tam štyroch zvolenčanov, takže nakoniec je to iba desiatka.
Ale podľa toho, čo povedal miestny hlásateľ, tak Slovan dostal 2 plus 2, takže... 2 plus 2, áno, a ešte 10, 10. A Kramár dostal 10 minútové vylúčenie. Áno, takže je to tak, 4 proti 3 aktuálne. Takže pre chvíľočkou sa skončil trest McPhersonovi a Hudecovi, no a to znamená, že hrá sa 5 proti 4. Takže bolo to veľmi rýchle, už k žiadnemu zakončeniu neprišlo. Takmer prišlo k ďalšej šarvátke, trošku sa nám to v závere rozchuskovalo, ale prvá tretina to bola bez pochyby zaujímavá. Čo sa týka stavu 2-0, tak rozhodol už jej úvod, pretože sa presadili dvaja členovia prvej popradskej formácie. Svitaná v čase 2.24 a Skokan v čase 5.03. Aj preto domáci vedú nad Zvolenom v zápase 48. kola 2-0. Na začiatku druhej tretiny bude pokračovať zvolenská presilovka, takže budeme čakať, ako vyrieši Skokanovú absenciu pri osobnom treste tréner Peter Mikula, keďže člen prvého popradského útoku si odpíka ešte osobný trest. Zvolen teda bude hrať presilovku 5 proti 4. V prvej tretine výrazne zaostával za Popradom, aj vďaka veľkým chýbám, či už v rozohrávke, alebo vôbec v obrane, pomer striel 15-5 na bránku v prospech týmu Petra Mikulu. Ale tak ako Poprad dobre vstúpil do zápasu, to môže urobiť aj Zvolen, keďže má výhodu o jedného hráča. A na lade má kombináciu, ktorá bola produktívna aj proti Michalovciam. Carson, Viedenský, opri Mantinelli, našiel Nutinena. Ivan, Nutinen, medzi kruhmi Viedenský, zatiaľ dal tejto sezóne iba 2 góly, nedostal sa k strele. Aj Popračania strážili tú prihrávku medzi kruhy, aj Drgoň a takisto aj Haščák bez väčších problémov, poslali puk von z vlastnej tretiny. Ivanova zadovka. Person. Viedenský.
Diván, ale pred brankou vo štvrdú absolútne nikto. Až teraz sa tam dostal jeden zo zvolenských hráčov, Bondra, postrelen Utinen, aj vo štvrda prekonaný. Po 56 sekundách strieľajú hostia kontaktný gól. Využitá presilová hra pri skokanovom treste, respektíve dole ide teraz Paločko, ktorý je tam zaskokaná z trestnej lavici. Z trestnej lavici a Skokan ešte musí čakať na ukončenie svojho osobného trestu, ale čo je podstatné, tak Zvolen dáva rýchly gól po Ivanovej prihrávke, prestrelil vo švrdu fínsky útočník Nutinen. Áno, ako si spomenul počas hry, že pred bránkou vo švrdu nie je nikde, nikto okamžite sa tam postavil. Radovan Bondra, ktorý je, má fyzické parametre, takže tam zavádzal brankárovi vo švrdovi vo výhľade a myslím si, že aj to zahralo dosť dôležitú úlohu, keďže Tomáš Vošvrt veľmi ťažko hľadal tú prihrávku a po strele z prvej to trafil ideálne. Prezvolen dôležitý moment. Je späť v zápase, pretože v mnohých častiach prvej tretiny to vyzeralo, že v ňom vôbec nie je. A je to teraz úplne iný zápas. Áno, práve to Zvolen trošku potreboval dostať sa do zápasu. A v prvej tretine sa snažil ako fyzickou hrou alebo potičkami sa trošku vrátiť po tom zaspatom úvode. Nemali ani veľa gólových príležitostí, takže toto bolo pre nich ideálne, že sa im to podarilo. Okejka zostala zapichnutá v mantineli Betker. Ju tam má pripravenú ako biliardové tágo, ale teraz sa musí rýchlo vrátiť dozadu, zobral si okejku od spoluhráča Bondru. Tak to je kuriózna situácia, teraz sa puk zastavil. O hokejku, ktorá je zapichnutá medzi dvomi mantinelmi v špáre. A Popračani si teraz traja proti dvom. Mešarová krásna prihrávka. A výborný rámov zákrok, ešte Mešar. Skvelý zvolenský brankár. No tak to bola pekná kombinácia tejto popradskej formácie, kde vidíme aj 13. útočníka Valigoru. A teraz Rám zachránil Zvolenčanov od tretieho inkasovaného gólu. Ešte raz sa na to pozrieme, najmä Mešara treba pochváliť za to, ako prihrával pred bránu. Pravý betón a potom ešte jeden zákrok. Bol tam ešte aj Betker s Bondrovou hokejkou. A ešte Mešarová dorážka. Svitana vyhrával pred bránku, takže do 63 vidíme v tomto útoku Preissingera pri Skokanovej absencii. Dalhuizen a Haščák. Viedenský. Haščák trošku prudko prihrávkou prekvapil Dalhuizena. Zvolenčania ešte v pásme a šanca. A je z toho gól! Marek Viedenský v 23. minúte vyrovnal na 2-2. Tak ako skvele Poprad vstúpil do prvej tretiny, tak to isté sa podarilo hosťom. A Viedenský trafil pod hornú žrtku presne. Áno, presne ako hovoríš, tak ako sa Popradu podarilo zaskočiť Zvolen svojim skvelým pohybom v prvej tretine, v tej prvej 5-minútovke, to isté sa stáva. A teraz opačne, Zvolenu pomohla tá presilová hra. Ale videli sme tam aj obrovskú chybu popradskej obrany, keď nechali úplne voľného Zuzina, ktorý si to orazil s Marekom Viedenským a dostali tam naozaj títo dvaja zvolenskí hráči, dostali až príliš veľa priestoru pred brankárom Ošvedom. Viedenský hrá iba 20. zápas v aktuálnej sezóne, tretí gól, k tomu má 10 asistencií. No a skúsený center sa možno dostáva do dobrej formy a pohody pred play-off. Je veľmi skúseným hráčom, aj keď vieme, že v ostatných rokoch ho limitovali zranenie. Ďalšia obrovská chyba, tento raz Popradu, ako keby si oba tými role vymenili, pretože podobné chyby robili v prvej tretine práve Zvolenčania. A teraz ľahká rozohrávka, prihrávka cez kruhy na superovú hokejku. Často školácké chyby. Môžu samozrejme prameniť z toho, že Zvolenčania trošku zvýšili aktivitu, ale predsa len tie chyby sú až príliš veľké.
celkom určite je to aj tým zlepšeným pohybom zvolenských hráčov. Sú agresívnejší a dávajú menej priestoru, dostávajú supera v podstate pod tlak už pri tej rozohrávke. Eliška nebude môcť vystreliť z pozície, z ktorej skóroval pred dvomi dňami proti Michalovciam. Nadzvanie sa bude opakovať, aj keď Tybenský nesúhlasí. A ešte jednu šancu. Vôli vyhral nakrátko. Ale Polenič sa k strele nedostal. Je už na druhej strane Brejčák. Pratský obranca obkorčuloval zvolenskú bránu. Andolovský. Vysoký puk. Nešinter nezachytil. Ešte Brejčák, ktorý si urobil celé kolečko v súperovej tretine. Ale popravdu, už je bez puku. Vyhrávka na Marcineka. Nemohla prejsť a puk je na ochranej sieti. V 24. minúte je hra prerušená. Za stavu 2-2. Tak a teraz je v podstate na koni Zvolen, ktorý sa dokázal vrátiť do zápasu a Popračania budú musieť pomaličky svojou aktivitou opäť sa vrátiť do zápasu a snažiť sa nahádzovať tie puky na brankára, aby sa čo najdlhšie udržovali v útočnej tretine a takisto zlepšiť svoj pohyb, zvýšiť svoju agresivitu. Uliš McPherson a Vošvrda musel vyjsť z brankoviska, inak pri Nuntinetonom gole asistovali Ivana McPhersona pri vedenského zásahu Zuzina Stupka. Spomínali sme, že Poprad odohral so Zvolenom v tejto sezóne 3 zápasy, 2 vyhral a ten duel zo 6. decembra, na ten by Rytieri určite najradšej zabudli, pretože utrpeli najvyššiu prehru v aktuálnom ročníku v pomere 2-9. Tedy sa v drese Popradu presadilo až 7 rôznych strelcov a bola to najvyššia prehra zvolená v našej najvyššej súťaži od roku 2017. Tak sme mali možnosť vidieť tento posledný gól Patrika Svitana, tak bol takmer identický s tým, s ktorým strelil dnes. Zagrapan. Bol faulovaný Marek Zagrapan. Si vykoledoval faul. Zvolenčania teraz ukazujú, že to mohol byť offside pri prechode modrou čiarou, ak sa nemýlim. Teraz sú všetci piati v debate. Ale Puliš už je na trestnej lavici za hákovanie a Poprad má šancu dostať sa naspäť do vedenia. Tu ešte raz jeho zákrok. Volonský kapitán vylúčený v čase 24-02. No a keďže Skokan chýba v tejto presilovkovej formácii, tu sa na to pozrieme ešte raz. Príliš rýchly pre Strichtovol. Takže na miesto Skokana v tejto formácii Preissinger. A je z toho gól! Ale Zvolenčania teraz reklamujú celú situáciu, pretože bola tam prihrávka rukou a uvidíme, že či sa toto bude konzultovať. Obidva rozhodcovia sa idú poradiť, pretože tam si výrazným spôsobom pomohol jeden z popradských hráčov, keď puk sklepával dole a mohlo prísť aj k zovretiu puku. Áno, práve to sa mi zdalo, že hráci to môže sklepnúť, len tam to bolo trošku dlhšie, ako keby to bolo naozaj zovretie. A práve to protestujú zvolenskí hráči a sám som zvedavý, ako sa rozhodcovia rozhodnú. Ešte raz sa na to pozrime, Livingstonová prihrávka Svitana mal ten puk vysoko nad sebou. Áno, a potom Livingston, áno. Áno, a potom zákroku od Rama ten puk vyletel do vzduchu. Tak ešte trvá porada. Gól neplatí. Ešte raz sa na to pozrime. Ako puk letel nad brankoviskom. Asi áno. Áno, áno. Z tohto záberu to
bolo evidentnejšie, určite áno. Takže Livingstone ano, puk stiahol dole. Áno, keď bol vo vzduchu, som spravil kvázi ešte ten pohyb a potom ho vypustil z rukavice, takže ja si myslím, že to bolo správne rozhodnutie. Matovať sa bude v strednom pásme, keďže sa domáci previnili. Stále bude pokračovať presilovka popradu, ešte je pomerne dlhá, 101 sekúnd pri Kulišovom treste. Ale ak bola prvá tretina zaujímavá z divackého hľadiska, tak sa začala aj druhá, aj keď v obratenom garde. Áno, celkom určite diváci sa nemôžu nudiť, stále sa niečo deje. Čiže nejaké gólové šance, potýčky, zaujímavé momenty, takže naozaj zatiaľ vidíme veľmi dobrý zápas. Ošvrda sa opäť, možno bude snažiť rozohrať a teraz nechýbalo veľa Zuzinovi, aby zastavil jeho prihrávku k mantinelu. Preisinger. Pekne vykľučkoval. Drgoňová prihrávka Svitanovi. Opäť Drgoň nevystrelil z prvej, hoci mal slušnú parketu. Svitana. Haščák na druhej strane. Robí si priestor. Už sa dostáva pred bránku Ráma. Puk tečovaný, ale plazil sa pomaličky po ľade a Rám si ho ustrážil. Neprekvapila ho táto situácia. Slovenský brankár zatiahol 6. minúty roletu a predvedol niekoľko dobrých zákrokov. Aj vďaka ním sa Zvolen udržal. Veľkom na kontakte tu ešte na reklamnej tabuli si poda, ktorí popradskí hráči pozerajú predošlú situáciu. Konkrétne Livingston, ktorý bol pri inkriminovanom momente. Tvrda ďaleko z bránky, nechal okolo seba obkorčovať Zuzina. Ešte necelá minúta. Pri vylúčení Puliša, Livingston dostal sa pod tlak a prihral do stredného pásma. Preisinger. Haščák. Drgoň proti Marcinekovi. Drgoňe má za supera Meliška. Preisinger si prišiel po puk Livingston, ale pred brankou až teraz. Drgoň, Haščák. Preisinger, Haščák. Ešte 10 sekúnd pri Pulišovom treste. A Haščák nepresne rozohrával. Bol tiesnený Meliškom, puk je v strednom pásme. A Pulišovo vylúčenie ostane nepotrestané a naopak Puliš má šancu ísť do breaku, prenechal puk Tybenskému. Tybenský nachádza Puliša, vo švrda sa presúval, puk sa odrážal k opačnej žrtke na druhej strane, tá by mohol ísť do nájezdu, ale ťažký puk spracoval komplikovanie, napokon ešte vymyslel takúto otočku s ľahkým zakončením na Ráma. Dal Huysen a tam nestal nikto na teč a Ráma puk vo svojej rukavici. V 27. minúte hrá Poprad so Zvolenom 2-2.
Čo je zaujímavé, tak Poprad vyhral naposledy doma za 3 body ešte 24. januára proti Miškovcu. Až sa tomu nechce veriť, ale z posledných zápasov hral veľkú porciu na koziskách súperov. 24. januára proti Miškovcu dosiahol naposledy trojbodový zápis. Dnes to v prvej tretine vyzeralo na to, že sa priblíži ďalší, ale aktuálne skore 2-2. Teraz striedal Saigov. A Rám si pripísal už v tomto zápase v poradí 18. zákrok. Jalončík dnes centrom druhej formácie. Vyhral boli pre Handlovského, ktorý pálil mimo z volenskej brány. Dalhuizen. Saigov. Šutinen. Buliš mohol tečovať. Melenkon. Mlúsky nepustil puk ďalej. Jalončík aspoň na chvíľku. Zdalo sa, že vyhrá súboj a Popračania sú v prečíslení. A výborne sa nám presunul pri Mešinterovej strele. Už to vyzeralo, že by Mešinter mohol prihrávať naspäť, ale jeden zo zvolenských hráčov sa dobre vrátil a Mešinter sa rozhodol strieľať, lenže Rán bol pri bližšej žrtke včas. Macpherson, stále táto druhá zvolenská formácia. Jeden hráč sa už dokázal presediť, ale bolo to v presilovej hre. Hraško mieril pod hornú žrtku, jeho puk zastavil Dalhuizen, ešte Bondra. Pekná kombinácia, vo švrda povyšiel z bránkoviska, je to gól. Zvolen otočil zápas v priebehu necelých 8 minút druhej tretiny. 28. minúta, Poprad prehráva 2-3. Najskôr výborný Vošvrdov zákrok, ale dostal sa z bránkoviska a Zvolenčania sa ešte dostali k puku. Presadila sa elitná formácia a Miloš Kelemen. Áno, a práve dôležitý bol ten súboj, ktorý vyhral Kelemen na mantinely a potom si to ešte orazil s Radom Kurišom a následne veľmi správne išiel do brány, hľadal ten odrazený puk. Takže v podstate si ten gól aj sám vybojoval. Tu nám vidíme, že Opacká obrana bola trošku statická, tam musia pomôcť brankárovi Vošvrdovi. A Kelemen a Zvolenca zaslúženie momentálne zostávajú do vedenia. A Miloš Kelemen vo Zvolene naozaj hokejovo výborne rastie. V minulej sezóne mal 9 plus 9 bilanciu, v tejto sezóne zaznamenal už 16. gól. Tomu má aj 18 asistencií, patrí k najproduktívnejším hráčom. No člen prvej formácie sa presadil a posiela tým Petra Oremusa prvýkrát v zápase do vedenia. A tu sa ukazuje aj to, že Zvolená naozaj vyrovnané formácie, presadili sa členovia prvej, druhej aj tretej, aj z opačnej kamery. Pekná výmena puku. A ešte jedna prihrávka spoza mantinelu od Mikuša. Áno, ako som povedal, celá tá akcia začala v podstate Kelemenom, lebo sám si vybojoval na mantineli puk s Lukášom Hanlovským v súboji a z toho to celé vzniklo. Hedenský. Trošku na dlhú hokejku to mal Melankon, ale ďalšia veľká príležitosť pre hostí. Odkrytá. A ďalší zásluh vo všetku, obrovská príležitosť pre Zuzina. Tak Zvolen mohol streliť už štvrtý gól. Ja ešte beriem späť tú informáciu, pretože to bola Pulišová prihrávka na tretí zvolenský gól, ktorý zaznamenal Kelemen, ale teraz nechýbalo veľa a hostia mohli streliť aj štvrtý. To boli dve gólové pozície. Celkom určite toto je jasná gólovka pre Zuzina. Neviem, či tam prišlo naozaj k zákroku, možno táto kamera odhalí viac. Alebo obtretie puku od žrtky. Zdalo sa mi to, že to trafilo korčule Saiga, ktorý tam išiel blokovať strelu a následne Vošvrda sa snažil pokryť ten spodný priestor a svojou korčulou vyrazil bránu a preto bola hra prerušená. Hostia, ničoho nič, zrazu vyzerajú vo veľkej hernej pohode.
začínajú vyrovnávať pomer striel. Navyše vo štvrtá musel byť opäť permanenci po prieniku Tybenského, ktorý nestihol zakončiť po obkružení brány. Cíta na telom proti Stupkovi. No a Skokan by už najradšej do hry. Práve teda 10 minútovka, keď Skokan nie je na lade, Peter Mikula musel trošku prekopať formácie a je to cítiť. Áno, a keď išiel na trestnú lavicu, bol stále 2-0, vyhrávali a vráti sa. Kolenič teraz urobil zbytočný faul a oslabí svoj tým. A navyše potom, ako sa vlastne Skokan vráti na lade, tak môže rovno naskočiť do presilovky. Toto bol zákrok, ktorý Zvolen pribrzdil pri snahe a pri tom, že zápas mal vo svojej režii, aj keď teraz ďalšia nespokojnosť od Zuzina, ktorú adresuje smerom k rozhodcom. Ešte raz sa na to pozrime, Kolenič proti Haščákovi. Tak to je faul, ktorý zamrzí od mladého Koleniča. Marcel Haščák si tam u mne pokryl ten puk a tým pádom sa Kolenič dostal nevýhodne. A v podstate z opačnej strany to mal ten puk už potom ďaleko a rozhodcovia to správne posúdili ako nedovolený zákrok. Tak Skokan ešte nemôže skočiť na led, ešte neuplynul čas, takže zatiaľ to poprčenia musia zvládnuť bez neho. Hamlovský pred rankou Tavy aj Šinter. Rám ani nevedel, ako zasiahol lapačkou pri Handlovského strele, ktorú zrejme úplne nevidel. Tá jeho prihrávka zachytená Zuzinom a Bondra si pýta puk, dokáže v oslabeniach podnikať takéto výpady. Dobre si poradil s Aloisenom aj s Saigom. A poprad musí začínať až poza brány vo švrdu. Ošvrda z 9 zvolenských striel v druhej tretine inkasoval 3-krát, takže percento si výrazne pokazil aj v tomto zápase. Už druhá minúta presilovky. Pred rankou Mešinter. Ešte stále Tavy je s Handlovským, Dalhuizenom. A takisto aj Saigom. Dalhuizen. Snaha oteč od Mešintera. Handlovský. Dobrá prihrávka. Mešinterová asistencia Tavimu. Dobre to myslel Mešinter, ale Tavy to nemal na strelu z prvej. Puk mal trošku ďaleko od hokejky. Ešte necelá pol minúta. Dalhuizen a jeho kľúčka. Dalhuizen trafil žrtku. Krásna akcia Dalhuizena. Popradského obrancu, ale nedočkal sa vyrovnávajúceho gólu. Ani Saigov, ktorý tesne prestrelil. Veľký tlak Popradu. Mešinter. Zvolenčania už majú veľké problémy, pretože sa dlho bránia. Dokonca trestu Koleniča ešte 7 sekúnd a Handlovský páli. Snaha o dorážku Mešintera, ešte Tavy môže dorážať. A stále Popradčania držia puk. Zvolenčania sa neoslobodili v tejto chvíli. Kolenič naskočil na lad, ale Popradčania stále držia puk. Mešinter. Handlovský, vlastne Haščák sa nedostal na lad tejto presilovej hre, pretože stále táto peťka drží. A Zvolenčanov v komplikovanej situácii. A stále puk nie je v strednom pásme. Hostia nemôžu vystriedať. Brejčák, Drgoň medzi tým skočil na lad. Zrazený puk. Ani teraz to Zvolenčania nedostali von z pásma. Brejčáková prihrávka. Svitaná je už takisto na lade. A opäť sa nepodarilo Koleničovi vyhodiť. Mešinter. Tu bude opäť prvý Brejčák. Obtočil sa okolo unaveného zvolenského hráča. Haščák už je na lade, v čase keď sa hrá 5 proti 5, Haščák si telom odstavil proti hráča, lenže puk je už v strednom pásme, čo sa podarilo Koleničovi, stihne prestriedať aspoň Marcinek, ktorý je hral snáď 2 minúty v kuse. Nebol to nedovolený zákrok na Brejčáka, ešte strela Haščáka, až teraz je hra prerušená v 33. minúte. Tak to bol obrovský tlak, ktorý dokázal vyvinúť Poprad. Naozaj zavreli zvolenských hráčov na viac ako minútu a myslím si, že aj v závere z toho ťažili, že už tá štvorica bola unavená. Tu sme videli vynikajúcu šancu Dalhuizena, ktorý naznačil strelu, tým pádom sa mu otvoril priestor a trafil iba žrbku.
Skokan sa ešte vracia na trestnej lavici, pretože Skokanovi ešte neuplynul trest, lebo to bolo 2 plus 2 a plus 10. Áno, áno. A Skokan si myslel, že už je to len 2 plus 10. Takže áno. 14 minút. Ak si to spočítate, tak Skokan ešte musí ostať na trestnej lavici. Takto je zdokumentovaný zvolenský obrad, aspoň zatiaľ priebežný, pretože Zvolenčania v priebehu 21. a 28. minúti strelili 3 góly Nutinen, Viedenský a potom Kelemen po Kulišovej asistencii. Otočili z 0-2 na 3-2 pre Zvolen, ktorý v prípade víťazstva v dnešnom zápase môže urobiť veľký krok v prvenstvu po základnej časti. Haščák, Hudec. Letel až do ochrannej siete. A Skokan už stojí na trestnej lavici niekoľko minút a nervózne iba tak poskakuje na svojich korčuliach. Áno, aj za daného stavu každopádne chce byť čo najskôr na ľade pomôcť svojmu tímu. Snaží. Pozerá sa stále hore na časomer. Snaží sa dostať do tempa aspoň nejakými podrepmi. Zagrapan stavím a s Livingstonom. Útočné formácie popradu. Viedenský prišiel o puk. Zagrapan. V tom popradskom týme až v štvrtej formácii Marek Zagrapan. Tak určite zahralo rolu, že Marek sa vrácia po zranení, potrebuje sa dostať späť do zápasovej formy. Eriško. Stupka zachytil pri mantinelli, ale puk sa od neho odrazil príliš ďaleko. Bialončík. Zvolenil spoluhráča Saiga, popradský obranca sám proti dvom Zvolenčanom. Ešte udržal puk. Anglovský, ten už nie. Nikuš v srednom pásme, Brejčáková prihrávka Handlovskému a offside, pretože Mešinter alebo Bialončík stáli za modrou čiarou. A teraz už Skokan je naozaj na ľadovej ploche, takže počkal si až do 34. minúty. Muselo počkať, keď ubude 14 minút a pri ďalšom prerušení už mohol skočiť na ľad. A teraz sa zrejme Peter Mikula už vráti k osvedčenej zostave, aj keď uvidíme. V ďalšom priebehu ešte môže urobiť nejakú zmenu. Áno, ale musíme vidieť aj z reakcií hráčov a trénerov, že ide o veľa. Pri každom jednom spornom zákroku alebo odpískaní offside-u sú hráči a tréneri nervózni. Takže len to je dôkazom, že sa hrajú o veľa. Oba tímy chcú dnes vyhrať. Už predložil po Melankonovej prihrávke. Boli tam Bondra aj Kelemen, nedostali sa k puku. Bondra má dlhé ruky. Dokázal získať puk. Kelemen zabojoval. Zagrapan. Už s Mešárom a Paločkom. Mešár. Pekne prenechal Zagrapanovi. Zagrapan popri Mantinelli. Štvrtý popradský útok. Rám nezachytil. Zvolen môže dostať puk ďaleko. A nie je z toho zakázané uvoľnenie. Vyhodenie smerom k Brejčákovi. Formácia Mešára, Zagrapana, Matúša Pavločka trošku zatlačila zvolenský tým. Bolo to však bez vážnejšieho ohrozenia Rámovej bránky. Melanchon. Ošvrd asi počkal na to, čo urobia zvolenskí hráči a urobil základ tejto akcie. Svitana, Haščák, nabral rýchlosť, už sa vytlačil z uhla. Ešte prihrávka na Svitanu. Višňovský stihol prihrať. Skokan sa teraz zakliesnil do Kuliša a ocitol sa na ľade Nutinen. A McPherson bol príliš rýchly.
Eliško pod tlakom hľadal Bedkera, tu však má Saigou. Na Vujzen. Tito mohol vyrovnať z dobrej pozície. Po krásnej akcii trafil Iva Žrtku. 4 minúty do konca prostrednej tretiny, ktorá priniesla 3 góly a všetky v sieti Tomáša vo švrdu. Na Vujzenov backhand Rám poslal puk za svoju bránku, aby sa nevhádzovalo. A v jeho tretine Redker do druhej vlny Tybenskému. Výborná Tybenského strela. Bošvrda sa chvíľku otáčal. Čím mu puk neprepadne, popri vyrážačke za krbát. Treba pochváliť obrancu Bedkera, ktorý dobre načasoval krátku prihrávku na Tybenského a ten mieril dobre. Áno, naozaj táto strela bola veľmi dobre mieraná spoza obrancu Sega. A Bošvrda s ňou mal problémy. Posledný titul získali hokejisti zvolená v sezóne 2012-2013. Vtedy vo finálovej sérii zdolali Košice 4-1 na zápasy. Na lavičke Rytierov vtedy sedel Peter Mikula, ktorý aktuálne trénuje práve Poprad. No a vlastne sezóna 2012-2013, keď Zvolen získal majstrovský titul, tak vtedy sa stala víťazom základnej časti, takže pre Zvolen je tu určite aj takáto motivácia. Dobrá skúsenosť. Nie je to samozrejme pravidlom, že ak vyhráte základnú časť, že ste automaticky najväčší favorit aj na titul a obzvlášť tejto koronou poznačenej sezóne, keď sa hrá bez fanúšikov, ale prvé miesto je samozrejme veľmi cenné. Necelé 3 minúty pred koncom druhej tretiny. Kelemen, autor rozdielového gólu. Zagrapan. Nechal puk za sebou a vystavil sa do offsajdu. Zagrapan chýbal v piatok, mal zdravotné problémy. Ale po jednozápasovej absencii sa opäť dostal do hry a jeho skúsenosti budú dôležité v play-off pre Poprad. Útočným výpadom a pekná prihrávka Vondru. A Saigo teraz chýba vzadu Kelemen. Mal tam z druhej vlny Mikuša, ktorý sa snažil ešte puk spopod Vošvrdových betónov nejak prepasírovať do bránky, ale Vošvrda ho mal napokon vo svojej moci. Ale tu je ukážka toho, že ako sa snažil Saigo podporiť ofenzívu a potom zrazu nastala medzera vzadu a Kelemen sa napokon rozhodol pre strelu, pretože k Mikušovi sa už pomaličky dostával jeden z braniacich hráčov. Aj keď, no, z tohto záberu to uvidíme lepšie. Mám pocit, že na prihrávku bol priestor. Ja si myslím, že obranca Višňanský to zahral veľmi dobre. Najprv sa snažil odobrať tú prihrávku a potom vytvoril tlak na Kelemena. Vo Švrda si to postrážil, aj keď mu potom trošku ten puk vypadol, ale to už bolo po odpískaní. Svitana, tvrdá rana, Drgoň, netrafil Rámovú bránu. Haščák pripísal si asistenciu pri prvom Nopradskom góle. Ďalší náznak prečíslenie tam Nutinen. Dobrý defenzívny zákrok od Drgoňa. Šudra vyrazil puk naspäť Pulišovi. Ešte Viedenský, nebol to Backperson, to prihrával. Haščák. Sťahovačka Svitanu po dobrej Haščákovej asistencii. Nenašla recept na zvolenskú obranu. Riskantná sťahovačka na druhej strane. Wow, to bolo veľmi nepríjemné. Tvrdý zákrok od Mešintera na Viedenského. Marek Viedenský sa rýchlo zdvihol a to je najdôležitejší moment tejto chvíli.
Bude sa vylučovať Mešinter Oslavy Poprad. Viedenský už tých zdravotných štrámov mal až a neprajme mu žiadne ďalšie zranenie. Teraz sa poriadne vyčítavo pozera. Pozrieme sa na to Rastio ešte raz, čo sa stalo. Tak to bolo, vyzeralo naozaj škaredo, keďže Viedenský sa pozeral opačným smerom. A... Bolo to už po odohratí puku? Áno, bolo to po odohratí puku, prišlo to z tej strany, odkiaľ ho hráč nevidí, takže špeciálne túto sezónu si na to rozhodcovia dávajú pozor, snažia sa chrániť zdravie hráča. Takže jednoznačný faul. Takže je to už vlastne dnes tretí 10-minútový trest pre popradského hráča. Nešár si prišiel odpíkať Nešitrovú dvojku za úder do hlavy a krku, ale zároveň je tu aj desiatka navyše. Takže ďalší problém pre popradského trénera. Ale toto zamaňalo aj vážnejším zranením, takže najmä budeme všetci radi, že to dopadlo ešte takto. Posledná minúta prostrednej tretiny. No, Zvolen má šancu ešte odskočiť na dva góly. Ešte pred odchodom do kabín. Kelemer. Na neho Brejčák. Silo telo na telo. Toto sa pískať nemôže. Teraz je to trošku statické na zvolenskej strane. Zuzin. Ešte raz sa pred bránku presúva. Jeden z popradských hráčov. Nepríjemný teč Brejčáka. Kam letel puk niekde? V pravej žrtke vo štvrtovej bránky. Reisinger vyhadzuje. Ešte 20 sekúnd. Ondra. Dostal puk do súprovej tretiny veľmi šikovne. Viedenský je v hre, takže je v poriadku. Ale Zvolen už zrejme nestihne ohroziť Tomáša vo švrdu. Môže ho však tešiť vydarená prostredná tretina, ktorej v priebehu necelých 8 minút, dokonca v priebehu necelých 7 minút, skorovali Nutinen, Viedenský a Kelemen. A po tom, ako mali hostia dvojgólové manko, tak do tretej tretiny pôjdu s jednogólovým vedením 3-2. Miloš Kelemen. Začala sa posledná tretina zápasu medzi Popradom a Zvolenom. V aktuálnej tabuľke svieti pri Zvolene 97 bodov. Ak by sme zarátali 3 body z tohto zápasu, pri Poprade iba 92, tým pádom by sa Poprad reálne zrejme odpísal z hry o prvenstvo v základnej časti hokejovej typu z extraligy.
Zvončania začínajú tretiu tretinu presilovou hrou pri vylúčení Mešintera, ktorý fauloval v závere prostrednej 20 minútovky Mareka Viedenského, autora jedného z troch zvolenských gólov v prostrednej tretine. Ale to bez strely, ale Vondra mohol teraz byť v nebezpečnom priestore. Mešar naskakuje na ľad za Mešintera, pretože ten si odpicháva ešte 10-minútový trest. A to znamená, že Peter Mikula teda opäť bude musieť miešať so zostavou. Má k dispozícii 13 útočníkov, ale dá sa očakávať, že v tretej tretine stiahne hru na menej formácií. Anglovský na ľade teraz s Paločkom a s Preissingerom. Nie z toho zakázané uvoľnenie. Možno niektorí hráči už sami ostali prekvapení, ale hrá sa ďalej. Zatiaľ bez prerušenia, bez vážnejšej šance v tretej tretine. Prvé dve boli mimoriadne zaujímavé. Livingston naslepo pálil. Stupka. Višňovský popri mantinel Livingston. Zagrapan. Kramár, ale prihrávku dokázal výborne vystihnúť. Stupka má tam Zuzina. Ivan. Ľahká práca pre Vošvrdu. Ivenský nebol pred Vošvrdom v správnom uhle a tak Vošvrda napuk videl. Zastavil hru a vhadzovať sa bude po jeho pravej ruke. Pre Poprad bolo dôležité, že ubránili v úvode tretej tretiny to oslabenie a teraz majú ešte pre celú tretinu na to, aby vyrovnali. Takže samozrejme sa budú snažiť čo najdlhšie hrať v útočnej zóne. Jalončíka teraz vidíme s Mešarom a s Valigurom, to znamená, že Peter Mikula točuje štvrtú formáciu. Jalončík sa teraz ťažko dvíha z ľadu. Ale pokračuje, neodkorčuľoval na striedačku. Mešar, ktorého hľadal Brejčák. Tvrdý zákrok od Valiguru a ten pôjde na trestnú lavicu, fauloval Kolniča. Áno, aj keď to bol nedovolený zákrok, nemyslím si, že tam bol úmysel od Valiguru. Jednoducho Kolenič tam mal veľkú rýchlosť a Valigura nevystihol jeho smer. A nebolo to našťastie koleno na koleno, áno, ale skôr to bolo niekde v oblasti členka a je z toho teda odrazenie. Kolenič s miernymi problémami za pomoci Kuliša. Korčuľuje na striedačku, tešiť ho môže to aspoň, že vybojoval faul. Ale zranenie pre play-off je samozrejme nepríjemné. Ako sme už spomínali na začiatku, zvolenom by sa pre play-off mal uzdraviť obranca Kotvan. A takisto aj útočník Jedlička v prípade Marka Halamu. Jeho pokračovanie alebo jeho návrat ešte otázny. Zvolenská presilovka. V závere 43. minúty. Popračania sú inak v oslabeniach v tejto sezóne veľmi nevýrazný. Dokonca druhý najhorší po Litovskom Mikuláši. Svitana našiel Skokana. Popradská dvojica na chvíľku podržala puk ďaleko od Vošvrdovej bránky. A potom sa už vrátila na striedačku McPherson. Jenský je v hre, takže po tvrdom zákroku v závere druhej tretiny pokračuje skúsený center. Melanchon v problémoch. Ešte udržal pásmo. Akrobatickým spôsobom Mutinen. Šanca pre zvolen na trhák. Jenský
Nutinen. Marek Viedenský za Vošvrdovou bránkou. Snažil sa nájsť medzierku medzi Saigom a bránkovou konštrukciou. Oba týmy striedajú. Zuzin. Ivan. Kľúčka mu vyšla, ale puk mu ušiel. Ivan však tvrdo napáda. Brejčáka, ďalší tvrdý súboj. Puk ešte stále po prackej tretine. Stupka. Malto Labeken musel si puk spracovávať. Valigura už je na ledovej ploche. Volenčania presilovku nevyužili. Kulišová práca za bránkou. Kuliš nefauloval. A môže sa dostať k zakončeniu. Naopak, na druhej strane náznak prečíslenia popradských hráčov. Traja proti trom napokon, pretože rýchly návrat Zuzina znemožnil lepšiu pozíciu hokejistov v modrých dresoch. Kelemen. A pozrite sa na tú krásnu strelu. V 46. minúte. Tak teraz prekvapil vo švrdu. 4-2 pre hostí. Áno, hovoríš to správne, zdá sa, že prekvapil vo švrdu. A popračenie sa až príliš po každom zákroku ich súpera hnevali na rozhodcu. Možno tá koncentrácia nebola úplne 100% na hru. A tu na vidíme, že z tohto vôbec to nevyzeralo ani na nejaké prečíslenie. Boli tam 3-4 popradskí hráči. Naozaj Kelemen sa len rozhodol to vypáliť na bránu a tráfil to v bližšej tyčke a vymietol takto pavúčinu vo švrdovi. 21-ročný útočník Miloš Kelemen si 17. gólom v sezóne, druhým v dnešnom zápase, robí dobrú chuť na play-off. A Zvolen vedie dvojgólovým rozdielom. Áno, opäť vidíme, ešte stále to pokračuje, že naozaj popradskí hráči sa sústredia na trošku viacej na to debatenie s rozhodcami, protestujú za každý jeden zákrok, ktorý bol na ich hráča, a takto sa uberajú z koncentrácie na hry a na to, čo potrebujú robiť. Zrejme je to ešte reakcia na ten Pulišov stret pri Mantinelli spred niekoľkých sekúnd. 6. gol v zápase a 4. v sérii, ktorý strelili z Volenčania. Svitana. Dobrá strela Svitanu, opäť mieril v vzdialenejšej žrtke. Ďalšia šanca pre Svitanu. Dobrá prihrávka Skokanovi. Skokan trošku z voleja, netrafil bránku. Haščáková kľúčka. Marcel Haščák. Dnes sa elitný kanonier našej ligy zatiaľ nedostal príliš veľa strelám. 11 v prvej tretine. Čo bola samozrejme gólovka. Tu vychytal brankár Rám. Pohľad z opačnej kamery pri zásahu Kelemena, ktorý prekvapil vo švrdu strelou bližšej žrtke pod hornú žrtku. Milimetrovo presne namieril na Dramenovo švrdu. Áno, táto strela bola z uhla. Takúto strelu by mohol brankár vo švrda mať a možno aj to naznačuje, že ani on nie, ako sme spomínali v tom predchádzajúcom zápase v Košiciach, bol striedaný, takže možno ani tá forma z jeho strany nie je momentálne ideálna. Dobrák máš tých dispozícií dnes Romana Rychlíka a potom Hammerlíka, skúseného golmana, ktorého popračenia angažovali z Bratislava Capitals počas sezóny. Brejčák. Ale pred play-off potrebujú popračenie určite vo švrdu v najlepšej forme, pretože je to brankárska jednotka.
No a Poprad zatiaľ v tretej tretine sa nevie dostať do správneho ofenzívneho tempa. Áno, musím povedať, že v tej tretej tretine to tempo trošku opadlo, lebo naozaj bolo vynikajúce tie prvé dve tretiny. Keď tú prvú diktoval tempo Poprad, tú druhú to bolo opačne zvolené, ale naozaj to tempo bolo vysoké, teraz trošku opadlo. Pozrime sa ešte raz na moment, ktorý predchádzal štvrtému gólu. Púliš si takto obkorčuloval proti hráča. Zaste, čo na to hovoríš? Tak trošku tam zavadilo o hlavu Brejčáka, ten strátil balans. A takýchto súbojov by sme určite našli viacej, ktoré sú sporné. Takže Poprad by sa nemalo sústrediť, lebo naozaj stále tam prišla nejaká tá reakcia, či už od celej striačky, alebo od trenérov. A niekedy naozaj to je len na škodu pre mužstva, ktoré trošku stráti koncentráciu. Hašák na Brejčáka. Pekné kľúčky Brejčáka. A bol faulovaný ešte zákrok, respektíve strela Svitanu. No, Brejčák predviedol teraz veľmi slušné ofenzívne kvality a vykoledoval si zvolenské vylúčenie. Na trestnú mamicu putuje Stupka. Áno, práve to budú teraz Popračania potrebovať. Ísť do rizika, snažiť sa spraviť si jedného hráča, tlačiť sa do brány. Ak nie skórovať, tak aspoň tak ako teraz Brejčák získať fául a následne z toho dostávajú presilovú hru a z toho možno môžu ťažiť teraz, ak by sa im podarilo skórovať ten kontaktný gól, ešte by im to dodalo energiu. Takže to je to, na čo by sa mali teraz sústrediť Popračania. Ja, pri tom, ako sa zápas vyvíja, je to vlastne druhá presilovka Popradu, v ktorej nastupuje táto elitná formácia od momentu, keď vlastne Poprad dal prvý gol v zápase, pretože tam bola tá desiatka preskokaná a odtedy vlastne Poprad presilovú hru nehral a hneď v úvode tejto presilovky mal obrovskú šancu Svitana, dostal sa do dobrej pozície, do dobrého uhla a... Áno, a tentokrát sa to rozhodol strela na lapačku a videli sme, že v tom predchádzajúcom prípade, keď skoroval, to bolo pod vyrážačku, takisto aj v tom zápase, ktorom sme si pozerali highlighty svojho vysokého domáceho víťazstva Popradu 9-2, tam to tiež dával na vyrážačku, takže možno to je recept, ako prekonať brankára Rama. Svitana bez hokejky a teraz mu ju Betker odpalil a pôjde za to na trestnú lavicu. Tak to bol skrát Betkera, pretože Svitana si išiel zdvihnúť hokejku a Betker mu nešportovo odpalil preč. Tak to bolo určite mne veľmi vhodný čas, tréner ho za to nepochvália, ešte stále zostáva minútu 40 zostupkového trestu, takže vynikajúca príležitosť pre mužstvo Popradu hrať od dvoch hráčov. 101 sekúnd. Môžu hrať Popračania dvojnásobnou presilou. Nás sme to mali vedieť, že to bolo naozaj úmysel a je to veľmi netaktický ťah od tohto hráča a zadaného stavu. Keď zvolen vyhráva, hrajú jedného hráča menej, vôbec to nepotrebujú a takto pomáha len svojmu súperovi dostať sa späť do hry. Šanca možno aj pre Marcela Haščáka, ktorý sa dostáva k kuku, 36-gólový strelec z tejto sezóny. O 6 zásahov viac má ako v výbornej forme hrajúci Pavel Kuhufek z Košic. Korunu kráľa strelcov už asi Kuhufek ťažko vezme, ale Haščák môže ešte teoreticky smerovať za 40-kou. Zatiaľ s jednou asistenciou, ale Poprad predovšetkým potrebuje kontaktný gól tejto tretine a môže sa k nemu prepracovať Haščák a strela od Skokana, ktorá šla viac menej po ľade alebo tesne nad ním a tam bol pripravený rám so svojím betónom. Áno, už Marcel Haščák myslel, že je v dobrej pozícii, ale periférne tam ešte videl Davida Skokana, ktorý tam mal priestor. A tu máme možnosť vidieť, že naozaj Marcel mal ten priestor to vystreliť. A tým, že bol v takom ešte menšom poloobrate, tak nekorčuloval smerom dopredu, ale rozhodol sa pre prihrávku. Poprad vyhral Bully a môže z toho ťažiť Haščák. Pekná kombinácia, krásny gól Popradu na 3-4. Haščák, Svitana, Skokan.
kto iný. A zoberte si, že Rám sa vlastne ani nepohol, pretože už vedel, že tu asi to nemá zmysel. Áno, tak tým, že to bolo 2-3 presné prihrávky, urobia veľa. A keďže to bolo prihrávané z prvej, tu na vidíme, tak bránka nám v podstate ani nemal šancu zareagovať na tú druhú prihrávku. Haščák teda neskoroval, ale v dnešnom zápase si pripísal druhú asistenciu a preskokaná je to už tretí bod. No a Poprad ešte bude pokračovať presilovke, pretože na trestnej lavici ešte zostáva Betker, ktorého môže o to viac mrzieť. To, čo spôsobil pred niekoľkými sekundami, keď odpálil Svitanovú hokejku v čase, keď si Popradský hráč vlastne išiel zodvihnúť z ľadu. No, ak by sa Popradu ešte podarilo vyrovnať, tak pravím, tréneri by ho za to nepochválili a môže to byť aj kľúčový moment vzhľadom vývoju k zápasu. A presilovka 5 proti 4 je ešte dlhá. Poprad do play-off potrebuje čo najlepšie presilovky, pretože tie brzdili Kamzikov v minulej sezóne. A zdá sa, že v tejto je to výrazne lepšie po príchode Haščáka. Saigov, pečovaný puk, neskončil na ochrannej sieti, tak Handlovský ešte môže pokračovať, ale je pod tlakom. Viedenský vyhodil. Ešte 20 sekúnd do konca trestu Bena Betkera. Teraz Popradčania hrajú štyria. Už asi 8 sekúnd. Neviem teraz, čo vymýšľali pri vlastnej striedačke. Je ten na hlade. A do konca tretej tretiny ešte necelých 10 minút. Vošvrda zariskoval, trafil Nutinena, puk sa našťastie pre Vošvrdu odrazil k jeho hokejke naspäť. Haščák naslepo do stredného pásma, kde Skokan. Skokan prešiel cez dvoch. Domáci udržali pásmo. A žrtka po strele Višňevského. Tak to bola podobná situácia, po ktorej skoroval Kelemenen. Sice táto strela išla trošku nižšie, ale na moje prekvapenie skončila na tyčke. Vošvrdov bezproblémový zákrok, ale už druhýkrát v zápase. Rama zachránila konštrukcia bránky. V 51. minúte zakončoval hokejista s bohatými skúsenosťami z KHL a s niekoľkými zápasmi v NHL. Gólov v súboji dvoch aktuálne najlepších tímov ligy, ale ak Poprad nezaboduje, tak môže klesnúť v tabulke nižšie. A naopak Zvolen si upevní prvé miesto v tabulke typu z extraligy. Dve kolá pred koncom, ešte piatkové a nedeľnejšie kolo. Zvolen uzavrie základnú časť v piatok proti Vyškovcu a v nedeľu v Detve teda má súperov, ktorí nepatria do top 4. Čo sa týka Popradu, tak piatok zápas s Liptovským Mikulášom a nedeľa s Trenčínom, takže Trenčínu ešte môže samozrejme ísť v tomto dueli oveľa. Liptovský Mikuláš je v ostatnom období skôr fackovací panák. Získa, ostal nepovšimnutý. Zatiaľ čo Poprad môže zakončiť, Zagrapan hľadal Tabiho. Poprad stále bez Mešintera, ktorý si odpýtava osobný trest.
Becker. Jozinová rýchla prihrávka Viedenskému. Stupka na druhej strane odstavený. Viedenský sa snažil krátkou strelou cez Dahlouzena prekvapiť vo štvrdu. Puk však neprešiel. Opäť Dahlouzen. Saigou. Haločko. Obrad so šiestimi strelami na bránku v tretej tretine. Jedna prešla za chrbát Ráma, ktorý má aktuálne na konte 29 úspešných zákrokov v tomto zápase. Úspešnosť niečo cez 90%. Ferson bude prvý pre Kuku. A našiel Púliša. Púliš výborne vystrelil, ale vo švrdu. Teraz treba takisto pochváliť, pretože povyšiel z bránkoviska. Ostal na lade ležať. Bola to tvrdá rana Púliša z prvej, ale druhá formácia hostujúceho týmu sa veľmi pekným spôsobom dostala ku gólovej šanci. Áno, videli sme, že Vošvrda to veľmi dobre prečítal a videl, že tam bude, že tam príde strela od Púliša z prvej, takže si vykorčuloval, vidíme, ako vysoko skončil a zrejme ho to trafilo do mužských partií, takže potrebuje to trošku predýchať a určite bude v poriadku. Púliš, výborný kanonier, spomínal som, že piatok zaznamenal rovnako ako McPherson 4 body. Za 2 góly a 2 asistencie. A bol to pre neho prvý štvorbodový zápis od decembra 2016, keď dal 4 góly proti Dukle Trenčín pri výhre 6-2. V tejto sezóne má Púliš 15 gólov, ale je to pre neho iba 30. zápas v sezóne. Keďže veľkú porciu vynechal, takisto mal zdravotné problémy, rovnako ako Viedenský. Prešla ešte Koleničovo zakončenie. Marcine Kolenič a Tybenský, takže štvrtý popracký útok stále dostáva dostatok šanci. Andlovský doluje puk, súboj s Betkerom a Tybenským. Betker stratil trošku kontrolu nad situáciou, nevedel, kde je puk. Saigou. Napokon vystrelil a Ram iba tak mykol hlavou, pretože puk sa odrazil, respektíve bol tečovaný. Áno, ešte ho zasiahol Mešinter. Mešinter sa už teda dostal do hry na záverečnú časť tretej tretiny. Prihrávka Livingstona išla do stredného pásma. Zagrapan do útočnej tretiny nemohol a tak v problémoch tiesnený poslal puk tam, kde nebol priestor na lepšiu ofenzívnu akciu. Šesť minút a 26 sekúnd do konca tretej tretiny. Poprad stráca jeden gól. Ten takmer zostrelil trojicu hráčov na kraji z volenskej striedačky. Tu sa odrazilo v plexiskle a tesne vedľa. Nervozita trošku rastie. Už aj Peter Mikula s grimasou. Tak ako sme naznačili, Rasťo, nádych play-off je cítiť a kto vie, či sa tieto týmy
teoreticky nemôžu stretnúť aj vo finále, pokiaľ udržia dobrú formu. Takto vyzerá aktuálna produktivita najlepších hráčov Popradu v základnej časti. Marcel Haščák už prekonal pár dní dozadu popradský rekord, ktorý držal Arne Kroták. Áno, ak hovorí, že by sa mohli títo súperi stretnúť treba sa vo finále našej ligy, tak tento zápas môže byť z tohto pohľadu dôležitý, lebo pri prípadnom 7. zápase je to domáce prostredie môže byť rozhodujúce, aj keď tento rok hrajeme bez divákov a asi to tak aj skončí. Takže vzhľadom tohto aj kvôli tomu je tá nervozita takáto, lebo tento zápas je naozaj dôležitý. Viedenského súboj so Svitanom. Zuzin sa snažil zbaviť Skokana. A Zuzin má ďalšiu šancu, ale ušiel mu puk. Ešte príležitosť pre Viedenského. Patrik Svitana nastrovuje puk, kam korčuje Haščák a bol pri ňom skôr. Dragon sa ukazuje a aj Haščák Skokanovi, lenže zvolenčania túto situáciu zvládli skúsene a neumožnili Haščákovi zakončiť z prvej. Heisinger a už Nutinen. Zuzin dozadu, Púliš korčuloval proti dvom popradským hráčom, tu je Nutinen. Finský útočník sa obtočil a zdalo sa, že aj zakončil, teraz sa chytil za tvár a si inkasoval úder. Na opačnej strane nabral rýchlosť Andlovský, ktorý netrafil hrámovú bránu. 5 minút do konca tretej tretiny. Tam zastavuje hru. Áno, tak to bola naozaj veľká šanca zo strany Zvolena. Nutinen sa tam veľmi dobre natlačil a už sa mi aj zdalo, že brankár vo štvrtá môže byť prekonaný. Ale nakoniec tam ešte vyťahol dôležitý zákrok betónom a udržuje Poprad v hre o body a o víťazstvo. Zvolen udrží tento náskok, tak bude blízko k poháru Dušana Pašeka. Pre víťaza základnej časti ešte sa ide. Takže dostávame informáciu, že videorozhodca si zavolal v tejto chvíli hlavného rozhodcu. A presne to potvrdzuje moje slova, že mne sa zdalo, že ten puk mohol byť za brankovú čiaru. Po Višňovského strele? Nie, po tej Nutinenovej šance. Nutinenovej šanci. Áno, lebo naozaj ten zákrok prišiel na hranici. Ešte raz Nutinenov prienik. Aha. Áno, bol tam, ten zákrok bol naozaj takto na hranici z tohto pohľadu skôr, aby to bolo lepšie vidieť. Tohto múdrejší nebudeme, ale videorozhodca má lepší pohľad. To by sme videli vás skora, či ten zákrok prišiel už za brankovou čiarou, alebo ešte ho stihol spraviť o štvrta na čiare. Možno z tohto pohľadu trošičku uvidíme viac. Asi nie. Z tohto záberu to nerozluštíme. Tak mne sa to zdá, že tento zákrok už je za brankovou čiarou, ako aj z pohľadu bývalého brankára. A vidíme, že tá špička je určite za brankovou čiarou dostatočne ďaleko a myslím si, že aj kvôli tomu si video rozhodcovia pozvali rozhodcov a mne sa zdá, že to bude... No tak to by bol riadny zlom tohto zápasu. Je to gól, Miko Nutinen strelil gól.
Takže jeho nájazd bol gólový. Videorozhodca má samozrejme iný záber ako my, kde to bolo jednoznačne dokázateľnejšie. A tým pádom je z toho piaty zvolenský gól. Dvojgólový náskok a čas sa posunie dozadu. Tak ešte raz. My ten monitor nemám až taký veľký tu na štadióne, ale... Jednoducho, gól to musel byť a Nutinen je tak druhým dvojgólovým strelcom z volonského týmu v dnešnom zápase. Áno, videorozhodcovia majú možnosť v dispozícii aj ten záver z hora, ktorý by jednoznačne preukázal, či ten puk bol za brankovú čiaru. Ale vravím, mne sa to zdalo, že naozaj je určite tá špička betónu brankára vo švrdu bola za brankovou čiarou. Takže ten zákrok samotný mohol prísť a tu na vidíme rozčuleného brankára vo švrdu, ktorý opäť končí ako predchádzajúcom zápase na striedačke a bude vystriedaný. No tak. Možno podobne vlastne ako v piatok proti Košiciam, keď inkasoval 5 krát. Končí skôr, tedy to bolo v 50. minúte. Teraz je to o niečo neskôr, ale ešte musíme počkať na to, aby sa posunul čas, pretože medzi tým ubehol už nejaký čas a tým pádom dokonca bude určite viac ako 5 minút a 17 sekúnd. Ďalšia desiatka pre vo švrdu, takže už štvrtá desiatka pre Poprad. Aj to vidíme, aký nervózny bol tento zápas. Obe mužstva chceli vyhrať a hralo sa oveľa, takže to patrí k tomu a Popračania to trošku nezvládli, konkrétne brankár vo švrda. Tak aspoň vidieť, ako dôležitý je videorozhodca v hokeji. No teraz už on nájsť ten správny čas. Poprad teda prehráva 3-5. V 6. minúte domáci viedli 2-0. Takým rozdielom vyhrali aj úvodnú tretinu, ale v prostrednej prišiel zlom. 3 góly v siete vo štvrtú v priebehu necelých 7 minút. Mešar mohol okamžite kontrovať. Zakázané uvoľnenie. Tak ale aj takáto reakcia od brankára vo švrdu myslím, že nebola správna. Určite týmto nepomohol svojmu mužstvu a preto sa ho snažili jeho spoluhráči ukľudniť. Naozaj Poprad sa potrebuje venovať hre. A ako to hovorím, celú tretiu tretinu zbytočne sa venovali rozhodnutiam rozhodcov a aj toto bolo pravdepodobne správne rozhodnutie, tak zbytočný komentár aj brankára vo švrdu. Dlhšie sa nehralo trošku, hokejisti mohli byť z rytmu v záver zápasu a uvidíme, ako to bude hrať rolu, pretože Popradu sa čas kráti, stráca 2 góly, teraz mohlo prísť k ohrozeniu rámovej bránky, ale musíme sledovať na druhej strane problémy jedného zo zvolenských hráčov a s číslom 23 je to kanadský obranca TJ Melanchon, ktorý bol v súboji s Patrikom Svitanom.
Vo štvrtok osobný trest inak odpýtáva na trestnej lavici fínsky útočník Tavy. Takto dopadne, tak Popračania klesnú v tabulke. Takže môžete sledovať na diaľku aj priebežné výsledky z ostatných štadiónov. Výšková prihrávka. Metker trošku spanikáril, mal dosť času na lepšiu rozohrávku. Nešinter. Zuzin prišiel loptu. Kušnevský a Livingstone. Mešár. Branko Zagrafán. Mešár. Má šikovné ruky. Žabička na modrú čiaru. Estol gól. Ram vôbec nič nevidel. Strela od Dalhuisena a pred brankou stál. Kto to tam bol? To mohol tečovať Marek Zagrafán. Marek Zagrafán celkom určite áno, sa toho dotkol a trošku ma prekvapilo, že brankár Ram nešiel do kolien. Tak ako ostal zvyknú na vystretých nohách úplne. Áno, áno, tak ako to zvyknú brankári robiť a pritom tá strela nebola vôbec vysoká, aha, smerovala mimo brány, takže Marek ju pekne umiestnil smerom do brány. Asistencia aj pre 17-ročného Mešára, Marek Zagrafán, jeho 7. gol v sezóne a zápas sa ešte ani zďaleka nekončí. 4-5. Áno, aj keď to tempo v tretej tretine trošku upadlo, ale góly neprestali padať. Takže áno, súhlasím s tebou, že to tempo nie je také, ako bolo v prvej dvoch tretinách. Možno to súviselo aj s tými veľkými chybami, ktoré sa robili na obidvoch stranách a vznikali z toho prečíslenia breaky. Ale Poprad je naspäť. Áno, celkom určite ešte stále žije, ešte stále sú 3 minúty do konca zápasu, už je to len o gól. Maščák sa nepresadil. Takže aj z tohto pohľadu hovorím, je to správne koncentrovať sa na hru, vrhnúť všetku svoju koncentráciu teraz na to, aby skórovali, ešte dostať zvolen potlak a majú dostatočne kvalitných hráčov na to, aby vyrovnali. Haščákovi nevyšla prihrávka na Dalhuisen, aj keď Dalhuisen ešte má čas rozohrať. Haščák, jeho zadovka, ktorá mala nájsť skokaná. Stále Haščák drží puk. Svitaná, ďalší teč, ale teraz naň Rám videl, potom ako Seigo sklepol puk a nameril pod hornú žrtku. Posledné 2 minúty tretej tretiny. Dobrá popradská šanca na vyrovnanie na 5-5. Ešte sa Igo zachytil z volenské vyhodenie. Šinter. Anglovský bojuje proti dvom hráčom v bielých dresoch. Kupka nezastavil popradskú rozhorávku. Odáhlo vyzenovanie presná strela. Viedenský. A šanca na break. Vošvrda vyšiel z bránky, bude pri puku skôr, urobil to dobre. Roman Rychlík to bol, pretože Vošvrda skončil po 5. inkasovanom gole a navyše dostal osobný trest. Dragoň. Áno, a Roman Rychlík už je na striedačke, 67 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Hrá po 5 so 6 korčuliarmi. Svitana vylepšil si parketu, tečovaná strela. Rámovi prešla popri ľavej žrtke. Haščák. Tam je Livingstone, ale puk má Zuzín. Neviem, či si všimol vôbec prázdnu popradskú bránku, ale vyhodil tak, aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Teraz sa popradská striedačka trošku hnevá. Hrá sa však ďalej. Zvolen nemohol hrať. Áno, ten puk ledva prešiel to bránkou žiarou, takže v takomto prípade to rozhodca zvyknú púšťať. Timeout Petra Mikulu a ešte raz sa pozrime, ako Ram
Vôbec nebol v nejakom brankárskom postoji, snažil sa spoza ramena vidieť na situáciu, ale až áno, príliš ľahko áno, sa dostal Zagrapan ku gólu. Máš pravdu, brankár rám si ten puk nenašiel, takže v podstate ani nevidel tú strelu, kam smeruje, takže kvôli tomu bola tá jeho reakcia takáto a ten puk ešte smeroval úplne mimo brány. Marek Zagrapan to výborne nasmeroval do brány a Poprad mal ešte následne ďalšiu takúto príležitosť. Už teraz po odvolaní Romana Rýchlika, že tam opäť prišla strela od modrej plus teč. Poprad bude mať ešte 37 sekúnd na to, aby sa mu podarilo vyrovnať. Takže hadzovať sa bude v strednom pásme, ak sa nemýlim, takže je to komplikovanejšia pozícia. Rýchlik sa dokonca vrátil do popradskej brány. A celkom určite bude po vyhratom Bully smerovať opäť na striačku a určite tam je už pripravený hráč, ktorý bude za ňo skákať. Najdôležitejší domáci hráči si oddychli počas timeoutu a ešte v závere môžu niečo vymyslieť. Haščák. Rýchlik už je von z bránky. Ale Drgon si musí dať pozor na McPhersona, ktorý je rýchly. Napokon je tam skôr Livingston. Ešte 23 sekúnd. Rýchla Livingstonová prihrávka. Haščák posiela puk popri pekliske na Svitanu. Svitana ho zachytil, ale nepresne rozohráva Patrik Svitana. Zvolenčania vyhazujú. Podarilo sa im to tak, že opäť z toho nie je žiadne zakázané uvoľnenie ani odovzdanie puku. A Zvolen to už zrejme zvládne a ešte môže McPherson skórovať. Bol faulovaný a je z toho technický gól, takže Zvolen napokon vyhrá 6-4. Áno, rozhodcovia to posúdili ako technický gól, keďže McPherson by smeroval sám na prázdnu bránu a bol faulovaný, takže to je správne posúdenie. Do konca tretej tretiny užíva necelé 4 sekundy, takže napokon 10 gólov v tomto šlágri. 48. kola Typos Extraligy, po ktorom Zvolen robí veľký krok k tomu, aby si zaistil prvenstvo po základnej časti. Keď v základnej časti v sezóne 2012-2013 takisto bol najlepší, tak získal majstrovský titul. Pamätajú si to napríklad Zuzin, Púliš, Hraško alebo Andrej Podkonický. Ešte nevyhrali, ale v ďalších dvoch zápasoch proti papierovo menej úspešným tímom by to mohli zvládnuť a dnes k tomu robili naozaj veľmi cenný krok, pretože na ľade Popradu Zvolenčania vyhrali 6-4, keď dva góly zaznamenal Nutinen, dvakrát skóroval Kelemen, po jednom zásahu pridali Viedenský a Kolnič a domácim nestačilo ani to, že elitné trio Haščák, Skokan a Svitana sa postavilo o 3 góly. Takýto je teda záverečný rezultát. Popradu sa lúčia Tomáš Košeda, Rastus Ťananio a zápas ešte hodnotíme v našom štúdiu s Marekom Marušiakom a Borisom Valabíkom. Pekný večer.